Zdravím všetkých fanúšikov Slobodného slova na Slovensku. Vyjadrím sa k dnešnej relácii na Markíze, k relácii na telo, kde som mala diskutovať s 3 diskutujúcimi a som sa do tejto relácie nedostavila. Na základe vašich komentárov som sa rozhodla reagovať. Niektorí tam píšete, že som mala ísť lietadlom, niektorí tam píšete, že cesty boli v poriadku, neboli v poriadku, pretože som išla cez Maďarsko, o 5:30 som vyrážala z domu a za Budapešťou bol samý ľad. Jednoducho by som to nebola stihla, to je jedna vec. Druhá vec, ste tam písali, že som sa posrala. Tak neviem, kto prvý avizoval, že odmietli so mnou diskutovať oni, nie ja s nimi. Vôbec som sa neposrala, to nie je pravda, nemala som sa pred kým. A sami ste teraz veľmi dobre videli, že jednoducho bol k dispozícii náš podpredseda Marek Števica, ktorému som ja telefonovala z cesty, že to zrejme nestihnem, nech je pripravený. Marek Števica sa dostavil do Markízy, kde moderátorka Zlatica Puškárová ho do vysielania nechcela pustiť, pretože povedala, že nie je na ňo pripravená. Takže bola pripravená na mňa. Táto diskusia celá bola v tom duchu, že 3 diskutujúci, to som sa dozvedela vlastne až dnes, že 3 diskutujúci diskutovali a ja som mala byť posledná. Ja som mala byť posledná, čiže počítam, že som mala mať nejakých 5 minút. Dovolím si tvrdiť, že tých posledných 5 minút malo byť na moju diskreditáciu. Ináč si to neviem predstaviť, že Marek Števica nebol pustený do vysielania, pretože keby bolo išlo o stranu a jej program, tak ako sa tam prezentovali tí 3 kokoti, čo tam boli, tak jednoducho by ho pustila. Bolo to pripravené na moju diskreditáciu. Prvá otázka by znela, čo hovorím na svoje obvinenie, ako to, že ja chcem ísť do politiky. To by bolo zaručené. K tomuto ja som sa vyjadrovala na tlačovej konferencii a nemienim sa zúčastňovať a robiť čísla televíziám, ktoré idú dole, aby si na mojej osobe zvyšovali sledovanosť a potom ma v priamom prenose zdiskreditovali alebo vyprovokovali k tomu, aby som tam začala hrešiť a urobila zo seba debila. K tomuto ja sa neznížim. Takže ešte raz, vyprosím si takéto komentáre. Jednoducho, nedalo sa tam dôjsť. Zabezpečila som za seba náhradu a to je celé. Už mesiac sa niekto snaží diskreditovať moju osobu a moju rodinu. Od včera polícia sleduje IP adresu 178 40 99 186. Podotýkam, že od včera rána polícia sleduje túto adresu. Čiže nepomôže tomu dotyčnému, keď schová počítač alebo ho dá preč. Proste od včera sa sleduje táto IP adresa. Takže, vážené dámy a páni, od dnes sa budem zúčastňovať diskusných relácií len v tom prípade, že dopredu dostanem, o čom táto relácia bude, aké otázky budú položené a či sa vôbec bude týkať volebného programu. Ináč sa v televíznych diskusiách nebudem zúčastňovať, nebudem dvíhať čísla komerčným ani verejnoprávnym televíziám na diskreditáciu mojej osoby. A ešte sa vrátim k včerajšiemu videu, kde som sa vyjadrovala k protestu Gorila. Zrejme som mala asi pravdu, pretože na Facebook ste mi písali, kto všetko za týmto protestom stojí a ako sú títo ľudia prepojení. Čo máte možnosť si prečítať, ja to tu teraz nebudem čítať, na našom Facebooku alebo na našej stránke. A ešte jeden taký postreh. Dnes sa vyjadrovala slečna Krempáska k tomu, že oni chcú preto tie predčasné voľby, teda tie voľby, aby boli v septembri, pretože nesúhlasia s kandidátmi, ktorí sú na kandidátkach niektorých strán, ale to je úplne jednoduché. Tie strany do 48 hodín pred voľbami môžu z kandidátky odvolať kohokoľvek. Čiže tu záleží len na tom, aby tí ľudia, ktorí sú na námestiach, vyvinuli dostatočný tlak na tie osoby, ktoré majú čo so spisom Gorila robiť, aby sa jednoducho buď vzdali kandidatúry, alebo ich strana odvolala. Veď to je úplne jednoduché, tak nás tu neoblbujú. Proste jednoducho niekto si nestihol zaregistrovať stranu. Ale to nie je problém nás, ktorí kandidujeme. Čiže tu je veľký problém. Nedajte sa oblbnúť, nedajte sa zmanipulovať na tieto protesty. Ja vám hovorím, že Gorila sa nikdy nevyšetrí. Nikdy sa nevyšetrí. Vyšetriť ju môžete len vy.
že si zvolíte takých zástupcov v parlamentných voľbách, ktorí budú ochotní toto riešiť. Ináč sa to nikdy nevyrieši. To je jedna vec. A ešte predsa sa vrátim k tej diskusii, lebo som si to pustila, čo tam dneska predvádzal pán Pavlík. Pán Pavlík povedal, že by išiel so mnou si sadnúť na kávu, ale do politickej diskusie by so mnou nešiel. No na kávu ja s takým vrabčiakom by som nikdy nešla. Však to je vrabec indický, čo spadol krave na tycky. Veď čo to tam on trepal? Však on sa zapredal 1% bohatých ľudí, miliardárov, aby ho vycapili na plagát. A aby o sebe tvrdil, že je 99%. Trepal tam, že 200-300 eur či 400 ľudia zarábajú a že tým posielajú príspevky. Viete, jak im posielajú príspevky? Len to nedokončil. Takže oni idú na poštu, podajú poštové poukážky, veď už o tom hovorí celé Slovensko, podávajú tam mená a poposielajú si sami peniaze. Tak chcela by som vidieť občana, ktorý zarába 300 eur alebo 400, aj tých je už málo, ktorý im pošle príspevok, aby sa oni capili na plagáte. Je to strana o 4 ľuďoch vycapených na plagátoch s masívnou televíznou kampaňou, čo stojí nehorázne peniaze. Prečo nikto nepovie, že strana Nory Mojsejovej na volebnú kampaň nedala ešte zatiaľ ani 1 cent? Prečo toto nikto nepovie? Prečo médiá nehovoria, že strana Nory Mojsejovej, Slobodné slovo, nemá na kandidátke skorupovaných kokotov, starých komunistov, ani týchto 20-ročných zbohatlíkov a korupčných zlodejov. Prečo to nikto nepovie? Toto nepovedia, ale budú stále rozprávať o obvinení, ktoré bolo vykonštruované, ku ktorému som sa vrátila, pred voľbami vytiahnuté a ma vydierali. Prečo minister Lipšic nepredvolal tie osoby, ktoré som označila, že ma vydierali? Prečo to neurobil? Tak ja ho týmto vyzývam, keď je taký, keď delí spoločnosť na slušných ľudí. Však nech už vydá do piči ten zoznam. Kto je tu slušný? Už mám toho akurát dosť. Ďakujem vám za pozornosť.